Znamenie draka v roku 2025 čakajú radostné udalosti ako nové partnerstvo, zasnúbenie, svadba alebo založenie rodiny. No a milí dráci, ak žijete v šťastnom manželstve a rodinu už máte, tak to jednoducho znamená viac príležitostí na oslavy vo vašom živote. Sledujte toto video až do konca a dozviete sa viac. Ja som Lucia z TCM Feng Shui a pomáham ľuďom zlepšovať život pomocou Feng Shui, ale aj pomocou čínskej astrológie. No a práve z oblasti čínskej astrológie je toto moje dnešné video a ja vás pri ňom srdečne vítam. Toto je váš čínsky horoskop, ktorému sa inak hovorí aj Bazi. Ja len pripomínam, že váš čínsky horoskop si môžete úplne zdarma a bez nutnosti akejkoľvek registrácie stiahnuť na našich webových stránkach, ktoré sú www.tcm-fengshui.cz. Tam kliknete na záložku Čínska astrológie a otvorí sa vám takýto formulár, kde vyplníte svoje údaje, svoj dátum narodenia, dáte vypočítať. A toto je váš čínsky horoskop. Čínsky horoskop, ako sami vidíte, obsahuje nie jedno zviera, ale 4 zvieratá a každé jedno vás určitým spôsobom ovplyvňuje. Zviera, ktoré máte v ročnom pilieri, ovplyvňuje, reprezentuje a predstavuje vašich priateľov, sociálnu skupinu, vašich zákazníkov a klientov, vaše korene a pôvod, ale aj spoločnosť, v ktorej žijete a v ktorej tvoríte. Zviera, ktoré máte v mesačnom pilieri, ovplyvňuje a reprezentuje vašu prácu, podnikanie, vaše peniaze, kariéru, ale aj rodičov alebo nadriadených. Denný pilier a zviera, ktoré sa tam ukrýva, reprezentuje a ovplyvňuje vaše ja, vaše telo, vaše partnerstvo, ale aj vášho partnera. No a zviera, ktoré máte v hodinovom pilieri, tak reprezentuje a ovplyvňuje vaše sny, ambície, myšlienky, investície, vaše deti, ale aj vašich podriadených. Tak sa poďme pozrieť na to, aké príležitosti a aký potenciál je nachystaný pre znamenie draka v roku 2025. Prvá pozitívna hviezda, ktorá pôsobí na vaše znamenie, milí draci, je Sky Happiness a práve táto hviezda prináša potenciál radostných udalostí, ktoré som spomínala na začiatku tohto videa. Takže ak ste slobodní, je tu veľký potenciál, že si nájdete partnera. No a ak máte partnera, spolu chodíte, tak je tu potenciál, že vás požiada o ruku. Alebo je tu potenciál, že sa budete tešiť z organizácie vašej svadby, alebo keď už je svadba za vami, ale radi by ste si založili rodinu, tak v roku 2025 je tu veľký potenciál na založenie rodiny. No a ak partnera máte, ak rodinu máte, ešte ste v šťastnom manželstve, tak to jednoducho predstavuje príležitosti a potenciál na radostné udalosti vo vašom živote, či už u vašich známych, detí, rodičov alebo vo vašej práci. Takže nebude núdza o oslavy a o príjemné, radostné trávenie času s vašimi blízkymi. Ďalšia pozitívna hviezda, ktorá na vás pôsobí, sa volá Heavenly Officer a má také dve roviny. Prvá rovina je tá, že si vás všimnú vďaka vašej expertíze, vďaka tomu, čo viete a budete mať možnosť tým pádom napredovať vo vašej kariére, vo vašej práci. Možno dostanete možnosť postúpiť vo vašom kariérnom rebríčku, alebo môžete vďaka tomu nakopnúť svoje podnikanie, rozšíriť svoju klientskú základňu. Je to takisto hviezda, ktorá pomáha získavať vyššie vzdelanie alebo študovať, zlepšovať si svoje vedomosti a tým pádom si budovať svoju pozíciu uznávaného mentora alebo uznávaného experta v danej oblasti. Takže ak ste v roku 2024 študovali, ak ste sa niečo nové učili, dobre pre vás, milí draci, pretože vďaka tomu si vás v roku 2025 všimnú a vy v pracovnej oblasti veľmi výrazne postúpite. No a poďme sa premiestniť na druhý breh a síce poďme sa pozrieť na negatívne hviezdy, ktoré pôsobia na znamenie draka v roku 2025. Neľakajte sa, milí draci, a nebuďte z týchto negatívnych hviezd nešťastní, ale berte to skôr ako vzácnu
úlohu, vzácnu lekciu, ktorá z vás urobí lepšieho človeka. Tak poďme sa pozrieť na negatívne hviezdy. Prvá negatívna hviezda je hviezda Lonesome a predstavuje osamelosť alebo osamotenie, čo nemusí byť vždy na škodu a predstavuje to potenciál a príležitosti, že v roku 2025 budete skôr uprednostňovať samotu. Ale toto je veľká príležitosť na to, aby ste boli niekde stranou, aby ste sa dokázali v kľude zamyslieť nad niektorými dôležitými otázkami vo vašom živote. Pôsobí na vás hviezda radostných udalostí, takže bude možno aj pre vás veľmi dobré a možno vy sami to budete vyhľadávať po tých rušných oslavách a všetkej tej radosti sa trošku stiahnuť a odpočinúť si niekde stranou a ďalej od rušného hluku vašej rodiny alebo vašich priateľov. Negatívne hviezdy Disaster a Sky prinášajú problémy, nedorozumenia, prekážky, ktoré vás spomalia na vašej ceste za úspechom. Takže netreba sa z toho nejak rúcať. Je dobré, keď sa objaví nejaká prekážka, tak sa snažiť nájsť spôsob, ako ju efektívne a v kľude vyriešiť. A vždy, keď sa táto prekážka objaví, tak hneď by vás malo napadnúť to, že prekonanie tejto prekážky predstavuje vaše zlepšenie, vaše vylepšenie, pretože určite mi dáte za pravdu, že každý, keď vyrieši nejaký problém, tak má z toho fantastický pocit a vždy sa pri tom riešení niečo nové naučí. Takže tieto dve negatívne hviezdy prinášajú spomalenie, ale nie je to na škodu. Je tam hviezda Lonesome, ktorá vás bude nútiť trošku sedieť niekde, možno v kúte nejaký čas, tak využite to, dajte si čas na to, aby ste si popremýšľali nad vašou cestou, aby ste si popremýšľali nad tým, ako budete riešiť problémy a ako sa budete vyrovnávať s prípadnými neúspechmi. No a posledná negatívna hviezda, ktorá pôsobí na znamenie draka v roku 2025 je sickness. Tak ako názov hovorí, jedná sa o vaše zdravie. Takže milí draci, v roku 2025 sa starajte o svoje zdravie, starajte sa o svoje telo, o svoju dušu. Nájdite si čas na to, aby ste sa venovali liečeniu, aby ste zahájili možno nejaké lepšie stravovanie, začnite sa hýbať, začnite chodiť do posilovne, choďte na dlhšie prechádzky, trávte viac času v prírode, pretože je tu potenciál, že vaša imunita na tom nebude až tak celkom dobre v roku 2025. Takže zdravie v tomto roku by malo byť vaša prvá priorita a mali by ste sa snažiť venovať dostatočný čas prevencii. No a poďme si zhrnúť, čo čaká znamenie draka v roku 2025. Takže v prvom rade sú to šťastné udalosti a príležitosti na oslavy. Ďalej je to získanie statusu uznávanej autority a odborníka, štúdium a získavanie ďalšieho vzdelania, ale aj pocit osamelosti alebo oslabená imunita. Drak v ročnom pilieri predstavuje šťastné udalosti predovšetkým u vašich známych a priateľov. Ďalej príležitosti na oslavy s priateľmi, získanie statusu uznávanej autority a odborníka vo vašom odvetví alebo vo vašej sociálnej skupine, ale ďalej pocit osamelosti v rámci spoločnosti, v ktorej žijete. Drak v pilieri mesiaca predstavuje šťastné udalosti v práci, príležitosti na pracovné oslavy, získanie statusu uznávanej autority a odborníka vo vašom pracovnom prostredí a kariére, ďalej štúdium a získavanie ďalšieho vzdelania, ale tiež pocit osamelosti v práci. Drak v dennom pilieri predstavuje šťastné partnerské udalosti, príležitosti na rodinné oslavy, štúdium a získavanie ďalšieho vzdelania, ďalej pocit zostupujúceho panovníka. To je pretože drak v roku 2024 bol ročným zvieraťom a bol v popredí, bol najviac vidieť a preto, keď máte draka v pilieri dňa, môžete mať pocit, ako keby už ste neboli na tom výslní a môžete mať kvôli tomu nie celkom príjemné
pocity. No a takisto denný pilier predstavuje fyzické telo, takže je tu potenciál oslabenej imunity. Drak v hodinovom pilieri predstavuje šťastné udalosti u vašich detí alebo podriadených, príležitosti na rodinné oslavy, ďalšie vzdelávanie v oblasti investícií, keďže hodinový pilier je pilier investícií, ale tiež je to potenciál, že vaše deti získajú autoritu a budú si budovať svoje dobré meno. Toto boli príležitosti a potenciál, ktoré pre rok 2025 prinášajú špeciálne hviezdy. Teraz sa ale poďme pozrieť na to, aká bude vaša hlavná téma v roku 2025. Opäť sa vrátime k vašemu čínskemu horoskopu. Nájdete si toto políčko. Toto sa volá denný vládca. Je to tento box, ktorý je v dennom pilieri. Môžete tu mať jeden z 10 denných vládcov a jeden z týchto znakov. Takže len si nájdete, ktorý znak, ktorého denného vládcu tam máte. Takže môžete tu mať drevo Yang, alebo drevo Yin, alebo oheň Yang, alebo oheň Yin. Môžete tu mať zem Yang, alebo zem Yin, kou Yang, alebo kou Yin, alebo tu môžete mať vodu Yang a vodu Yin. Takže nájdite si vášho denného vládcu a teraz sa poďme pozrieť na to, aká je hlavná téma v roku 2025 pre vášho denného vládcu a pre vás. Ak tu máte denného vládcu Tia alebo Yangové drevo, tak hlavnou témou v roku 2025 bude zábava. Možno pocítite chuť viac sa zabávať, viac chodiť do spoločnosti a viac času tráviť so svojimi priateľmi, ale bude to aj doba vhodná na to, alebo bude tu vaša hlavná téma, bude o priateľoch, takže možno si nájdete nových priateľov, alebo rozšírite svoju sociálnu skupinu, alebo získate nových vzácnych známych, ktorí vám budú pomáhať potom vo vašom napredovaní. Takže pre Yangové drevo je hlavná téma zábava. No a Yinové drevo naproti tomu je trošku iný prípad, pretože Yinové drevo naopak bude viac zameriavať svoju pozornosť na seba, pretože hlavná téma pre Yinové drevo je seberozvoj, sebapoznávanie. Takže ľudia, ktorí majú tohto denného vládcu, tak hlavná téma týchto ľudí v roku 2025 bude zamýšľania sa nad zmyslom života, aké je moje poslanie, prečo som tu, kam kráčam, čo chcem. Takže bude to o takej ako zameriavania sa na svoje vlastné potreby, na svoju osobu a na svoje ciele, sny a ambície. Vládca Yangový oheň alebo Bing bude v roku 2025 riešiť svoje zdravie a štúdium. To sú dve veci. Takže keď máte tohto denného vládcu, tak zrazu pocítite nutkanie niečo sa nové naučiť, niečo si nové naštudovať, ale zároveň je to aj čas, keď sa budete venovať svojmu zdraviu, možno pôjdete niekam na liečenie alebo začnete riešiť nejaký svoj zdravotný problém, budete viac odpočívať, budete regenerovať. Takže pre Yangový oheň je to príjemný rok, keď sa bude liečiť a keď bude sa niečo nové, zaujímavé učiť. Hlavnou témou v roku 2025 pre denného vládcu Yinový oheň je nekonvenčné myslenie. Takže v tomto roku sa budete na veci pozerať možno nejakým novým, nekonvenčným spôsobom, alebo vás napadne nejaký nový, nekonvenčný nápad, nejaký nový koncept, ktorý ovláda len malé množstvo ľudí. Takže bude to pre vás také netradičné myslenie, bude to nejaký nový nápad, kedy prídete s nejakými novými myšlienkami a s novým pohľadom na zabehané veci. Denný vládca Yangová zem bude chcieť dávať veci do poriadku v roku 2025, pretože poriadok a systém bude hlavná téma tohto denného vládcu. Takže zrazu môžete pocítiť nejaký nový zmysel pre zodpovednosť a veľkú chuť dávať veci okolo seba do poriadku, dávať veciam okolo seba určitý systém a poriadok. No a pozor, ak ste žena, tak v roku 2025 je potenciál, že stretnete svojho budúceho partnera v prípade, že partnera hľadáte alebo ste slobodná. Denný vládca
Jinová zem pocíti v roku 2025 nový príliv dobrodružstva a nový príliv odvahy a kuráže. Takže v roku 2025 možno pocítite chuť robiť dobrodružnejšie výpravy, možno nejaké adrenalinové športy, vysokohorskú turistiku, alebo kúpite si horský bicykel, alebo možno niektorí dokonca budú chcieť skočiť bungee jumping. Alebo pocítite odvahu a kuráž urobiť veci, ktorých ste sa dovtedy obávali, alebo mali ste z nich strach. Takže pre Jinovú zem bude v roku 2025 hlavná téma dobrodružstvo, adrenalín, odvaha a kuráž. Kou Yang alebo Keng bude v roku 2025 hlavne riešiť peniaze. Jeho hlavnou témou budú peniaze. Takže ak máte tohto denného vládcu, tak v roku 2025 zrazu pocítite chuť možno viac zarábať. Alebo budete chcieť si nastaviť konečne nejaký nový pravidelný príjem, ktorý si počas tohto roku vybudujete, alebo len budete sa peniazmi zapodievať, budete sa učiť finančnú gramotnosť, pozriete sa na vaše príjmy a na vaše výdaje. Skrátka, hlavnou témou budú peniaze. No a ak ste muž a ste slobodní, tak v roku 2025 je veľký potenciál, že stretnete svoju budúcu partnerku. Denný vládca Jinovíkov alebo syn bude v roku 2025 riešiť podnikanie. Takže ak máte tohto denného vládcu, tak je tu veľký potenciál, že zatúžite po novom podnikaní, alebo zatúžite svoje podnikanie zlepšovať, alebo nejak ho pozmeniť, nejak ho vylepšovať. Takže v tomto roku by sa vo vás mal prebudiť taký podnikateľský duch a budete hľadať nové spôsoby, ako svoje zručnosti zmonetizovať, ako veci, ktoré viete, pretaviť do profitu, aby ste vďaka týmto svojim zručnostiam si vybudovali nejaký nový bočný príjem alebo nové podnikanie. Denný vládca Yangová voda v roku 2025 zatúži po svetlách reflektorov, pretože hlavná téma bude o komunikácii, bude o vyjadrovaní svojich myšlienok, o vyjadrovaní svojich pocitov a títo ľudia budú vychádzať zo svojej ulity, budú komunikovať svoje projekty, budú prezentovať to, čo vedia. Bude tu aj potenciál, že zrazu títo ľudia budú chcieť sa krajšie obliekať, investovať do drahšieho oblečenia, do pekných šperkov. Takže hlavná téma v roku 2025 pre Yangovú vodu budú svetlá reflektorov. No a posledný denný vládca je Jinová voda. No a Jinová voda si bude užívať pôžitkov a krás života. Takže Jinová voda pocíti aj príliv kreativity, takže možno, ak máte tohto denného vládcu, budete chcieť viac tvoriť, ale zároveň budete si chcieť aj viac užívať. Takže budete viac cestovať, budete chcieť ochutnávať dobré jedlo, tráviť čas v príjemnej spoločnosti, pri príjemnej hudbe, budete chcieť chodiť na koncerty, bude vás zaujímať umenie a kultúra. Takže pre Jinovú vodu je to veľmi, veľmi príjemný rok, ktorý je naplnený pôžitkami. Toto bol potenciál a hlavná téma roku 2025. Teraz sa ale pozrime na trošku širší časový úsek. A síce na súčasnú 20-ročnú periódu. V roku 2024 sa začala nová 20-ročná perióda 9, ktorá bude trvať až do roku 2043. Je to určitá nová ohnivá energia, ktorá prináša veľmi rýchle zmeny, ale zároveň aj veľké príležitosti. Pre nasledujúcich 20 rokov budú absolútne kľúčové tieto dve veci. Za prvé, vedieť sa dobre rozhodovať, pretože doba bude rýchla, a za druhé, nespoliehať sa len na jeden zdroj príjmu. Asi ste počuli o umelej inteligencii a či sa to niekomu páči alebo nie, umelá inteligencia nahradí mnoho zamestnaní a veľa ľudí príde o prácu a ostane bez príjmu.
Končí sa totiž doba priemyselná, kedy sa rozvíjal priemysel, poľnohospodárstvo, doprava, budovali sa mestá a začína sa vek, kedy sa uskutočňuje digitálna revolúcia a prebieha celosvetová výmena informácií. Otvárajú sa totiž dvere do novej ekonomiky, do ekonomiky výmeny znalostí, skúseností a vedomostí. Ľudia si navzájom celosvetovo vymieňajú informácie a pomáhajú si, a to z pohodlia svojho domova. No a práve tu sa skrýva obrovská príležitosť a toto je ten najlepší čas pre všetkých, ktorí hľadajú svoj nový zmysel života a pre všetkých, ktorí stoja na raz cestí a nevedia, ktorou cestou sa majú vydať. Poviem vám príbeh. Pred 15 rokmi som bola zamestnaná a napriek skvelému platu a práci v úžasnej nadnárodnej spoločnosti som nebola spokojná. Chcela som to zmeniť, ale nemala som vôbec žiadne poňatie ako. Nevedela som, či mám ísť pracovať do inej firmy alebo dokonca inej krajiny, či mám zmeniť svoju pozíciu alebo si vybrať neplatené voľno. Nevedela som sa rozhodnúť a celé noci som kvôli tomu nespala a bola som kvôli tomu veľmi, veľmi nešťastná. No a vďaka astrológii som v tom čase vo svojom horoskope vyčítala a s údivom a takmer šokom zistila, že mám talent na podnikanie. Ja, ktorá by som to o sebe predtým vôbec nikdy nebola povedala. No a na základe tejto jedinej informácie som urobila rozhodnutie a odhodlala som sa ukončiť zamestnanie a začať podnikať. No a vďaka správnemu rozhodnutiu, ktoré som vtedy urobila, mám dnes prácu, ktorá ma veľmi baví, maximálne ma naplňuje a je mojou obrovskou vášňou. Nevadí mi pracovať dlho do noci, alebo si ráno privstať o 5:00 a dokončiť svoju prácu. To preto, že častokrát tvorím tak zaujímavé veci, ako je napríklad aj toto video, že kvôli tomu ani neviem spať. No a keď sa vám podarí takúto prácu nájsť, potom vlastne nie ste nikdy v práci. Venujete sa tomu, čo zo srdca milujete. No a to je skvelý život. V roku 2020 prišiel vonkajší faktor, ktorý mi narušil moje smerovanie. A síce všetko zatvorili a ja som nemohla pracovať, nemohla som ísť do svojej práce, do ordinácie a stretávať sa so svojimi klientami. Takže som ostala sedieť doma a bez môjho jediného príjmu. Ja som sa vtedy rozhodla, že toto už nikdy nechcem zažiť. Rozhodla som sa, že v žiadnom prípade už nechcem byť viazaná na jeden zdroj príjmu, na jeden nájom miestnosti a chcem si vybudovať niečo, čo mi pomôže byť maximálne flexibilnou a oslovovať ľudí nie len z Prahy, kde som mala ordináciu, ale aj v rámci celého Česka a Slovenska. Tak som si vybudovala online podnikanie, ale stále dochádzam do ordinácie, stretávam sa aj s mojimi klientami, ale zároveň si budujem svoje ďalšie zdroje príjmu vďaka online podnikaniu, pretože robím tieto kurzy, ktoré sú online, robím videá, ktoré sú online, pracujem s čínskou astrológiou na viacerých možných platformách a to mi zabezpečuje ďalšie zdroje príjmu. Takže okrem konzultácií mám takisto zabezpečené príjmy z mojich videí z YouTube, mám zabezpečené príjmy z mojich kurzov, ktoré predávam a takisto z mojich online konzultácií, ktoré ponúkam mojim klientom. Takže ja som získala dve veci, ktoré sú absolútne kľúčové pre nasledujúcich 20 rokov. A síce získala som nástroj, ktorý mi pomáha sa veľmi dobre rozhodovať a zároveň som získala nástroj, ktorý mi pomohol vybudovať ďalšie zdroje príjmu a ja tak nemusím byť závislá len na jednom fixnom príjme alebo na dôchodku alebo na nejakej podpore. A to je pre periódu 9, ktorá bude trvať do roku 2043, absolútne zásadné. No a dnes máte možnosť získať tieto dve veci aj vy. Ja vám prinášam možnosť získať nástroj, vďaka ktorému získate tieto dve výhody a tak v rýchlej perióde 9 nebudete už ničím zaskočení a nič vás neprekvapí. Máte možnosť získať
manuál na váš život, vďaka ktorému sa budete vedieť dobre rozhodovať, vďaka ktorému získate odpovede na všetky vaše otázky, spoznáte svoje talenty a potenciál, na základe čoho sa budete vedieť lepšie rozhodovať, no a to následne povedie k vášmu lepšiemu životu. Budete vedieť poradiť nielen sebe, ale aj svojej rodine a svojim priateľom, no a budete takto vždy niekoľko krokov napred pred ostatnými. No a za druhé máte možnosť získať druhú kľúčovú vec, ktorá bude zásadná pre nasledujúcich 20 rokov, alebo druhú vašu nefér výhodu, a to je bočný online príjem. No a tento online príjem je veľmi atraktívny, pretože na jeho naštartovanie potrebujete nízke, skoro nulové počiatočné náklady. Potrebujete trošku svojho času, počítač a internet, čo asi máte, keď pozeráte toto video. Tento príjem vám zabezpečí maximálnu pracovnú flexibilitu a vy ani nemusíte dávať výpoveď vo svojom súčasnom zamestnaní a môžete pracovať na tejto veci, na tomto svojom bočnom príjme vo svojom voľnom čase. Takže si môžete budovať svoj ďalší zdroj príjmu a popri tom naďalej chodiť do svojho zamestnania. Tento príjem vám umožňuje prístup k svetu. To znamená, že nie ste fixovaní vďaka tomu len na mesto alebo na určitú štvrť v danom meste alebo na kraj, ale môžete osloviť ľudí v celom Česku alebo na celom Slovensku. Keď ovládate anglický jazyk, tak aj na celom svete. No a je to niečo, čo môžete robiť aj v dôchodku a to je podľa mňa fantastické, pretože tým pádom tu odpadá strach zo situácie, že či mi môj dôchodok na staré kolená bude stačiť. Perióda 9 veľa ľudí zaskočí, ale vás už nie, pretože pred vami sa práve otvára cesta k úspechu a k lepšiemu životu. No a chceli by ste vedieť viac? Práve vám odomýkam dvere a pozývam vás do sveta čínskej astrológie a pozývam vás do mojej bázy prípravky 2024. Toto je úvod do čínskej astrológie a už po absolvovaní tejto mojej prípravky, bázy prípravky 2024, budete môcť robiť svoje prvé rozbory, svoje prvé analýzy, či už pre seba, alebo pre svoju rodinu, alebo pre klientov. Prípravka obsahuje 4 obsiahle moduly a vyzerá takto. Toto je členská sekcia, do ktorej dostanete okamžite prístup. Takže vidíte, že obsahuje video a pod videom si môžete stiahnuť skripta ku každej lekcii, ku každému modulu. Každý modul má približne 1 hodinu. Takže už po 4 hodinách budete schopní urobiť vaše prvé konzultácie alebo dokážete zlepšiť život sebe alebo svojim blízkym tým, že odhalíte, kto v skutočnosti ste, aká je vaša skutočná povaha, čo vás motivuje a v čom môžete vynikať. Modul číslo 1 sa volá Čo je osud? A toto je váš vstup a úvod do sveta čínskej astrológie. Tu pochopíte, že osud nie je niečo, čo je vytesané do kameňa a tým pádom, že to nie je niečo nemenné. Váš horoskop totižto tvorí 50% vášho osudu a druhých 50% máte vo vlastných rukách. No a keď viete, ako tých 50% správne využiť, dokážete si vybudovať fantastický a zmysluplný život. Modul číslo 2 sa nazýva Kto som? Tento modul vás naučí odhaľovať skutočný charakter, povahu a potenciál človeka. Tu sa naučíte pracovať s dennými vládcami, 5 štruktúrami a 10 profilmi alebo 10 bohmi. No a už po tomto module budete môcť robiť svoje prvé analýzy a mať tak svojich prvých klientov. Modul 3 sa volá 12 znamení zverokruhu a v tomto module preberieme všetky znamenia čínskeho zverokruhu a ich 2 základné vzťahy, a to 6 harmónií a 6
konfliktov. To vám pomôže pochopiť, prečo boli niektoré roky pre vás náročné a niektoré naopak vynikajúce. No a štvrtý modul prípravky sa volá Kde mám hľadať pomoc? Všade okolo nás sú ľudia, ktorí nám radia alebo niečo nám hovoria. No ale ktoré rady máme nasledovať a ktorých ľudí máme počúvať? To vám prezradí práve tento modul, kde sa naučíte pracovať s konceptom tzv. Noblemana. Ďalej sa naučíte pracovať s hviezdou inteligencie a takisto s hviezdou atraktivity Peach Blossom. Čo by ste povedali na to, keby som vám túto moju bazí prípravku 2024 dala úplne zdarma? Dostanete okamžitý vstup do bázy prípravky 2024 a to v hodnote 7997 korún dnes úplne zdarma. Takže máte možnosť získať vstup do čínskej astrológie a máte možnosť začať tak spoznávať samých seba alebo začať zarábať extra peniaze už na druhý deň. Takže čo dostanete? Dostanete okamžitý prístup do bazy prípravky, prístup do modulov 1, 2, 3 a 4 zdarma v hodnote 7997 korún. No a už na druhý deň sa môže váš život začať meniť k lepšiemu. A nemusíte sa báť, či vás uspokojí výška vášho dôchodku, alebo konečne pochopíte, čo máte robiť a prečo sa ľudia okolo vás správajú tak, ako sa správajú. Najväčší problém takýchto online kurzov je ten, že človek si kúpi online kurz a po zakúpení, po zaplatení nastáva ticho. Ale toto nie je ten prípad, pretože ja vám ponúkam svoj čas. Ja vám ponúkam moju pomocnú ruku, aby ste sa necítili pri štúdiu čínskej astrológie sami. Ponúkam vám osobné konzultácie so mnou, kde môžete prísť a na čokoľvek sa opýtať. Takže nebudete mať pocit, že ste v tom sami, nebudete mať pocit, že nenachádzate odpovede na vaše otázky, pretože je tu silná podpora. Je tu podpora mojej osoby, ja vám dávam môj vlastný čas, ale je tu podpora aj ostatných študentov, pretože my máme na Facebooku uzavretú skupinu, ktorá sa volá Bazí trieda a táto skupina je len pre študentov tohto kurzu. Takže môžete sa tam prihlásiť, ak budete chcieť a môžete tam s nami diskutovať. Môžete tam zdieľať vaše konzultačné úspechy, ale hlavne sa tam môžete pýtať na všetky vaše otázky a môžete konzultovať všetky horoskopy. A to priamo so mnou, alebo môžu vám odpovedať aj skúsenejší študenti, ktorí u mňa študujú už dlhší čas. Ale hlavne si v tejto skupine budujeme svoju maličkú komunitu čínskej astrológie. Takže môžete získať ako konzultácie priamo odo mňa, tak aj podporu našej komunity čínskej astrológie a už nikdy nebudete mať pocit, že ste v tom sami. Dostanete vstup do bázy prípravky zdarma v hodnote 7997 korún a plus moju asistenciu v podobe konzultácií osobne so mnou, kde s vami preberiem všetko, čo budete mať na srdci. A to je tiež zdarma. Toto má hodnotu 5 krát 10 000 korún, pretože týchto stretnutí bude minimálne 5, ale určite ich bude oveľa viac. Čo viac ešte potrebujete? Napadá vás niečo, vďaka čomu by ste boli tentokrát naozaj úspešní a vďaka čomu v perióde 9 dosiahnete všetko to, čo si dáte za svoj cieľ? Čo keby som vám dala dokonalý plán na rok 2025, podľa ktorého si naplánujete všetky svoje dôležité aktivity pre nasledujúci rok? Dnes vám dám webinár Môj perfektný rok 2025, ktorý obsahuje kompletné zhrnutie predpovedí pre všetkých 12 zvierat zverokruhu a obsahuje tiež Feng Shui časť, a to konkrétne
prehľad ročnej lietajúcej hviezdy a rady a odporúčania, ako si upraviť svoj priestor tak, aby ste v roku 2025 pozitívne hviezdy aktivovali a tým negatívnym, aby ste sa dokázali vyhnúť. Vďaka webináru Môj perfektný rok 2025 si naplánujete svoje aktivity a upravíte svoj priestor tak, že rok 2025 môže byť vašim najlepším rokom vôbec. Takže dostanete okamžitý prístup do bazy prípravky 2024 zdarma v hodnote 7 997 korún. Ďalej dostanete moju asistenciu v podobe konzultácií so mnou, kde s vami preberiem všetko, čo budete mať na srdci, takisto zdarma v hodnote 5x 10 000 korún. No a ďalej dostanete webinár Môj perfektný rok 2025, ktorý má hodnotu 2997 korún. Dnes ho máte možnosť získať zdarma. Celková hodnota týchto produktov je takto 60 994 korún. A ja som si teraz dovolila načrtnúť vašu cestu k úspechu, ktorá vyzerá takto. Takže za prvé sa naučíte základy čínskej astrológie, a to tým, že vstúpite do bazy prípravky, ktorú získavate teda okamžite. Následne budete všetko, čo vás trápi, konzultovať priamo so mnou. No a dokonale si naplánujete rok 2025, a to vďaka webináru Môj perfektný rok 2025. Čo viac by ste ešte mohli potrebovať? Čo viac by vám mohlo pomôcť, aby ste prestali používať výhovorky na to, že to nie je pre vás a že to nezvládnete? Čo keby som vám dala niečo, čo vám pomôže vyčarovať si doma príjemnú atmosféru a vytvoriť svoj priestor tak, aby ste sa v ňom cítili spokojne a pohodlne? Vaše prostredie vás totiž ovplyvňuje o mnoho viac, ako si myslíte. Ak aplikujete zo pár jednoduchých úprav doma alebo v práci, dokážete rozprúdiť energiu okolo seba a veci sa začnú meniť a zlepšovať. Ja vám dnes ponúkam a dávam okamžitý prístup do môjho obsiahleho Feng Shui kurzu, a nebudete za to musieť platiť nič, aj keď hodnota tohto kurzu je 27 997 korún. Vy ho dnes dostanete zdarma. Modul číslo 1, teoretické základy. Na úvod si povieme, čo je tradičné Feng Shui a čo tradičné Feng Shui nie je, pretože na trhu je množstvo techník a metód, ktoré vyzerajú alebo tvária sa ako Feng Shui, ale s Feng Shui nemajú nič spoločné. V tomto module sa naučíte to rozlišovať. Preberieme význam pojmov Čchi, Yin a Yang, 5 prvkov a 8 trigramov. Toto všetko budete pri práci s Feng Shui potrebovať. Modul 2, Pakua. Určite ste o Pakua už niekde čítali. Jedná sa o základnú Feng Shui techniku, ktorá tvorí, tak povediac, kostru každej Feng Shui analýzy, a v tomto module sa naučíte s touto technikou pracovať. Modul číslo 3, práca s pôdorysom. Toto je veľmi dôležitý a praktický modul, kde sa naučíte nájsť stred vášho pôdorysu, naučíte sa správne určiť to, kam sa váš pôdorys pozerá a kde má zadnú stranu. Ďalej sa naučíte správne zmerať orientáciu kompasom a nakoniec zistíte, ako podľa predošlých informácií rozdelíte svoj pôdorys do 8 sektorov. Toto je naozaj veľmi dôležité a práve tu je častý kameň úrazu toho, prečo bývajú niekedy Feng Shui analýzy nepresné. Modul číslo 4, príklady. Prvé 3 moduly spojíme do praxe, a to v podobe príkladu z konkrétnej praxe. Po tomto module tak budete môcť urobiť vašu prvú Feng Shui analýzu, a to buď pre seba alebo pre vašich klientov. Modul 5, Minkua, osobné číslo. Koncept osobného čísla je jednoduchá, ale zároveň veľmi efektívna a populárna technika. V Ázii sa teší veľkej obľube, a to hlavne medzi podnikateľmi. V
V tomto module sa naučíte s touto technikou pracovať, zistíte, ktoré sú vaše priaznivé a nepriaznivé smery, ďalej sa naučíte, ako si pomocou osobného čísla zharmonizovať svoj vzťah, svoje partnerstvo a aká je charakteristika jednotlivých osobných čísel. Modul 6. Analýza exteriéru. Prvky, tvary a objekty v okolí priestoru, v ktorom žijete, pracujete alebo tvoríte, veľmi výrazne pôsobia na váš priestor. Preto sa v tomto module budeme zaoberať analýzou vonkajšieho prostredia a naučíte sa ho správne posudzovať a vyhodnocovať. Modul 7. Tvary a formy. Tvary a prvky vonkajšieho prostredia aktivujú tie vnútorné tvary a prvky. A to buď pozitívne alebo negatívne. Preto je dobré mať tvary a formy v priestore v poriadku. V tomto module sa naučíte, aký tvar pozemku má aký potenciál a ako na vás pôsobí, aké základné pravidlá platia pre správne usporiadanie vašej spálne, kuchyne, pracovne alebo vášho vstupu. Modul číslo 8. Príklad. Tu si opäť vedomosti z predošlých modulov spojíme a ukážeme na konkrétnom príklade z praxe. Modul 9. Páčaj. Technika páčaj alebo 8 domov je po Pakua druhá zo základných Feng Shui techník a radí sa medzi tie dlhodobé techniky. Je to taká druhá vrstva, ktorú položíte na prvú vrstvu Pakua. Týmto svoju Feng Shui analýzu zdokonalíte a výrazne zvýšite percento, že sa na základe vašich úprav v priestore vami očakávané zmeny naozaj prejavia. Modul číslo 10. Príklad. No a na záver si to všetko komplet prepojíme v našom záverečnom príklade. A hurá do Feng Shui praxe! Dostanete okamžitý vstup do bazy prípravky 2024 zdarma v hodnote 7 997 korún. Ďalej dostanete moju asistenciu v podobe konzultácií osobne so mnou, kde s vami preberiem všetko, čo budete mať na srdci, a to je tiež zdarma v celkovej hodnote 5x10 000 korún. Dostanete ďalej okamžitý prístup k môjmu perfektnému roku 2025 v hodnote 2997 korún a takisto zdarma môj obsiahly kurz Feng Shui v hodnote 27 997 korún. Takže teraz vaša cesta k úspechu vyzerá takto. Naučite sa základy čínskej astrológie, následne budete všetko, čo vás trápi, konzultovať so mnou, dokonale si naplánujete váš rok 2025 vďaka webináru Môj perfektný rok 2025 a okolo seba si vytvoríte krásne harmonické prostredie, čo ešte pomôže navýšiť vašu pozitívnu energiu. Páči sa vám to? Je to pre vás atraktívne a zaujímavé? No ja by som vám to chcela ešte viac osladiť a chcela by som vám to ešte viac spríjemniť. Takže ja vám dnes ponúkam zľavu 7997 korún za môj jedinečný kurz Bazy trieda 2024, kde okamžite odomknete ďalších 12 obsiahlých modulov. No a tieto moduly vás naučia. Modul číslo 1. Useful God. Tu sa naučíte, pomocou ktorého Useful God, tzv. Užitočný boh, si máte zharmonizovať svoj horoskop a tým aj svoj život. Zistíte, ktoré konkrétne aktivity vám pomôžu odstrániť prekážky z cesty a premeniť príležitosti na peniaze. Modul číslo 2. 10 bohov. Toto je tzv. Zlatý grál čínskej astrológie. Pomocou 10 bohov budete vedieť napríklad predpovedať budúce udalosti, budete vedieť podrobne popísať charakter človeka, alebo sa naučíte, ako motivovať vaše deti či ovplyvňovať ľudí z vášho okolia. Modul číslo 3. Analýza vzťahov. V tomto module sa naučíte robiť partnerskú analýzu. Môžete tak pomáhať mnohým párom prekonávať partnerské problémy, alebo konečne pochopíte, prečo sa váš partner správa tak, ako sa správa.
Modul číslo 4. Finančná analýza. Náplňou ďalšieho modulu je finančná analýza. Zistíte tu, aké je vaše životné poslanie, ktoré odvetvie je pre vás to najlepšie, odhalíte, či máte potenciál uspieť ako podnikateľ, alebo sa máte radšej zamestnať a aký druh práce vám pomôže hromadiť bohatstvo a peniaze. Naučite sa tu skrátka odhaliť, kde ležia vaše peniaze. Modul číslo 5. Vzťahy medzi 12 zvieratami. Tu sa naučíte chápať vzťahy medzi 12 zvieratami zverokruhu. Preberieme tu kombinácie, konflikty, tresty a disharmónie. Naučite sa ich nielen chápať, ale aj zmierňovať negatívne dopady nepriaznivých vzťahov. Modul číslo 6. Ako sa robí ročná predpoveď. Toto je veľmi obľúbený modul, hlavne medzi podnikateľmi. Naučite sa tu robiť predpoveď na nasledujúci rok, a to mesiac po mesiaci. Každý mesiac prináša potenciál, ale aj prekážky. Preto ak tieto vieme odhaliť dopredu, vieme si rok naplánovať efektívne tak, že príležitosti a potenciál naplno využijeme a prekážkam sa v danom roku dokážeme vyhnúť. Modul číslo 7. Death and Emptiness. Toto straší každého začiatočníka pri používaní čínskeho horoskopu. Ale DE nemusí byť vždy negatívne a vy sa tu naučíte, že DE je vlastne veľká príležitosť niektoré veci pochopiť. Ktoré? No to práve zistíte v tomto module. Modul číslo 8. Výnimoční ľudia. Niektoré horoskopy sú výnimočné a ľudia, ktorí také horoskopy majú, bývajú skutočne výnimoční. V tomto module sa tieto horoskopy naučíte identifikovať a budete vedieť, ako sa výnimočnosť aktivuje. Modul číslo 9. Skryté talenty. Každý má skrytý talent, ktorý, keď odhalí a začne vo svojom živote používať, výrazne urýchli cestu za lepším životom. Skrytý je preto, že mnohí o tomto talente nevedia. V tomto module sa naučíte tento svoj talent odhaliť a naučíte sa, ako ho do svojho života integrovať a začať používať. Modul číslo 10. Ako správne investovať. V tomto module, alebo respektíve v module o financiách, ste sa naučili hromadiť bohatstvo a tu sa naučíte, ako svoje zarobené peniaze správne investovať tak, aby ste nemuseli už nikdy pracovať vy pre svoje peniaze, ale aby vaše peniaze pracovali pre vás. Modul číslo 11. Rodinná analýza. Toto je metóda Shifting Palace a umožní čítať horoskop osoby z tabuľky inej osoby. Zameriame sa na rodinných príslušníkov, ale metóda sa dá aplikovať na kohokoľvek vo vašom okolí. To znamená, že naučíte sa čítať osud kohokoľvek z vašej vlastnej tabuľky horoskopu. Modul číslo 12. Analýza zdravia. Každý človek sa rodí s určitými zdravotnými predispozíciami. Tento modul vás naučí, ako tieto odhaliť a tým pádom budete vedieť, ktorej oblasti vášho zdravia máte venovať zvýšenú pozornosť a vyhýbať sa tak budúcim zdravotným problémom. Takže čo dostanete, aby ste konečne našla nový zmysel života? Dostanete okamžitý prístup do mojej bázy prípravky 2024 k modulom 1, 2, 3, 4 v hodnote 7 997 korún. Dostávate okamžitý prístup k ďalším 12 modulom, to znamená prístup do mojej bázy triedy 2024 v celkovej hodnote 35 994 korún. Ďalej získavate alebo máte prístup k osobným konzultáciám priamo so mnou, a to v hodnote 50 000 korún. No a prístup do uzavretej facebookovej skupiny vám bude okamžite odomknutý a hodnota tohto je neoceniteľná podľa môjho názoru, pretože vám ponúka neustály prístup k odpovediam
na vaše otázky. Ďalej získavate môj perfektný rok 2025, čo je dvojhodinový webinár v hodnote 2997 korún. No a nakoniec získavate okamžitý prístup k online kurzu Základy Feng Shui pre váš harmonický domov v hodnote 27 997 korún. Celková hodnota týchto produktov je 124 985 korún. No vy asi tušíte, že toto nebude cena alebo čiastka, ktorú ja budem po vás chcieť. Ale najskôr mi dovolte sa vás niečo opýtať. Akú cenu by mal pre vás nástroj, ktorý vám pomôže správne sa rozhodovať? Akú cenu by mal pre vás nástroj, ktorý vám pomôže prestať byť závislým na jednom fixnom zdroji príjmu a nástroj, ktorý vám umožní budovať si svoju vlastnú finančnú nezávislosť a slobodu. Ja som mala dve možnosti. Vytvoriť lacný kurz a predať ho čo najširšiemu počtu ľudí, čo najviac ľuďom. S týmto si ale ľudia nedokázali transformovať svoj život. Ja som to urobila a zistila som, že síce za maličkú cenu oni si to kúpili, ale častokrát si tento kurz ani neotvorili a toto ma nesmierne demotivovalo a takto som to robiť nechcela. Mňa motivuje a celé to robím preto, že by som vás chcela veľmi rada vidieť, ako meníte svoj život k lepšiemu a ako sa skutočne transformujete na lepšieho nezávislého človeka. Takže asi viete, že som si vybrala túto druhú možnosť a to vyžadovať o trochu vyššiu investíciu a výmenou za to vám ale poskytnúť k tomu tie najlepšie nástroje, všetky výhody, vrátanie mojej osoby a môjho času a tak sa uistiť, že tentokrát skutočne uspejete. Skúste si v hlave povedať nejaké číslo. Akú sumu by ste boli ochotní dať za nástroj, ktorý vám pomôže sa dobre rozhodovať, vybudovať si ďalší zdroj príjmu, ale hlavne nástroj, vďaka ktorému budete môcť pomáhať druhým ľuďom zlepšovať ich život. Aká je to suma? Tu sami vidíte, prečo je táto ponuka skvelá za 50 000 korún. Ja túto ponuku nedávam za 50 000 korún. Ja ju verejnosti ponúkam za 35 997 korún. Nič menej, pretože ste teraz tu a pozeráte toto video, tak ja pre vás mám jednu špeciálnu ponuku. Začnite práve teraz v tejto chvíli za 27 997 korún a to je cena vrátane DPH. Stačí, ak pôjdete na stránku online.tcm.fengshui.cz/bazitrieda 2024. A stačí využiť túto časovo obmedzenú ponuku. A v podstate máte teraz momentálne dve možnosti. Nerobiť nič, nevkladať do toho žiadne nádeje a toto je 100% bez rizika. Alebo máte druhú možnosť a síce, že odkliknete túto maličkú investíciu, ktorá je naozaj ako taký trpaslík v porovnaní s tou veľkou hodnotou, ktorú za ňu dostanete. No a ja by som chcela, aby aj tá druhá varianta bola pre vás tiež bez rizika, pretože pokiaľ budete mať pocit, že ste vďaka môjmu kurzu čínskej astrológie nedokázali zmeniť život k lepšiemu sebe a druhým, tak si vaše peniaze nezaslúžim. Ja vám dávam garanciu vrátenia peňazí 30 dní. Takže pokiaľ sa prihlásite teraz a pokiaľ z akéhokoľvek dôvodu budete cítiť alebo bude sa vám zdať, že toto nie je pre vás, tak mi do 30 dní môžete napísať a ja vám peniaze bez jedinej otázky vrátim späť. Táto ponuka nie je o mne. Táto ponuka je o vás a o tom, aby ste to tentokrát zvládli, aby ste naskočili na ten vlak, ktorý sa práve rozbieha.
Nachádzame sa totiž v dobe alebo v čase, keď dochádza k obrovskému nárastu. Je tu boom online podnikania. Takže otázka neznie, či to niekedy začnete robiť, ale kedy. No a ja by som bola veľmi rada, keby ste to začali robiť práve teraz a pomocou čínskej astrológie. Preto som sa snažila pripraviť ponuku, ktorá je tak sladká, že ju využijete. Takže začnite tu. Na adrese online.tcm-fengshui.cz/bazitrieda 2024 odkliknite túto špeciálnu ponuku. Ale poponáhľajte sa, pretože ja mám obmedzenú kapacitu a ako náhle sa mi Bazitrieda 2024 zaplní, ja túto ponuku stiahnem a už nebudete mať možnosť do tejto triedy vstúpiť. Takže čím skôr to urobíte, tým skôr získate všetky tieto výhody a hlavne istotu, že sa do Bazitriedy 2024 dostanete. Ja sa na vás budem veľmi tešiť v mojej Bazitriede 2024 a teším sa, ako spoločne zvládneme vybudovať váš lepší, úspešnejší život. A teraz sa poďme pozrieť na niekoľko otázok, ktoré často máte k čínskej astrológii, ale aj k samotnej Bazitriede. Pomáha astrológia aj deťom? Čínska astrológia je skvelý nástroj pri výchove a smerovaní našich detí. Čínska astrológia dokáže veľmi dobre pomôcť napríklad pri tom, akú strednú školu vybrať pre dieťa, alebo pomáha pochopiť, aké to dieťa v skutočnosti je, ako ho máme vychovávať, ako k nemu pristupovať a ako ho každý deň motivovať, aby bol náš vzťah s týmto dieťaťom pekný a bez zbytočných konfliktov. Ďalšia otázka znie, nemám vôbec žiadne skúsenosti s čínskou astrológiou, je to pre mňa vhodné? Áno, je to vhodné aj pre úplných začiatočníkov, ktorí neprišli do kontaktu s čínskou astrológiou nikdy predtým. Ďalej, ako dlho mi platí prístup do kurzov? Prístup do kurzov je doživotný a je bez obmedzení. Dajú sa zakúpiť iba jednotlivé moduly? Tak toto bohužiaľ nie je možné. Tento balíček sa predáva takto, ako ste ho videli, komplet. Som zanepráznená, budem mať čas študovať? No a ja som bola zanepráznená a vyštudovala som to. Štúdium nie je až tak náročné a dokážete ho zvládať aj pri zamestnaní. Dá sa kurz platiť na splátky? To bohužiaľ nie je možné a je dobré ten kurz, alebo je nutné ten kurz zaplatiť naraz. Ale predstavte si, keby ste si rozpočítali cenu tohto kurzu, čo je 27 997 korún na nasledujúcich 365 dní na rok. Vychádza to 77 korún na deň nasledujúci rok. Je to veľká investícia do vášho vzdelania, do nástroja, ktorý vám pomôže spoznať samých seba, lepšie sa rozhodovať a vybudovať si bočný príjem. Je to veľa, je to málo? Je to 77 korún na deň nasledujúci rok. Ďalšia otázka. Neviem pracovať s technológiami a neviem, ako by som zvládla online bokovku. S týmto vám jednoducho poradím, pretože sama som si celým procesom prešla. Poznám všetky technológie, ktoré sú k tomu potrebné, poznám zdroje, poznám zaujímavých ľudí, ktorí pomáhajú s marketingom, takže tohoto sa vôbec nemusíte báť. Tak a to je záver. Ja sa teším na vás, rozhodnite sa správne, ale hlavne konajte, pretože kurz sa zaplňuje. Majte sa pekne a dovidenia.